Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Privlastňovanie. Onun pastası yok. Onun pastası yok. Jeho koláč neexistuje, čiže on nemá koláč. Mačka dievčaťa. Dievča je kiz. Privlastňovanie bude genitívna koncovka in, kizin, a mačka je kedy. Privlastňovanie kedysi. Onunla kaynası. Onun jeho cestoviny. Cestoviny sú makarna, privlastňovacia koncovka si. Denníky dievčat. Dievča kiz, dievčata kizlar. A keď dáme k tomu genitívnu koncovku, dostaneme kizlarin. A tie noviny, tie denníky, gazeteleri. Noviny sú denníky gazete, gazeteler sú denníky a privlastňovacia koncovka. Pretože aj to, čo sa vlastní, má privlastňovaciu koncovku. Toto je vlastník, tie noviny patria dievčatám a toto je, čo im patrí. Kadının kızları var. Kadının. Kizlari. Var. To znamená dievčatá alebo céry. Céry ženy existujú. To znamená, žena má céry. Tvoje meno je Bariš. Senin. Meno je Adin. Bariš. Na tvoje meno, otázku na tvoje meno, a to mám pripravené video, kde budeme to počuť trochu viacej. Adın ne senin? Can ben. Kumru bende. Biliyorum. Kedinin suyu var. Kedinin suyu var. Voda mačky existuje. Mačka má vodu. Moje meno je Bond, James Bond. Benim, Adim, Bond. James Bond, oni to čítajú nejako James alebo James. Nečítajú to James. James Bond. Ich knihy. Onlarin. A knihy kitaplari. Kniha je kitap, množné číslo kitaplar a privlastňovacia koncovka i. Onlarin kitaplari. Perfektne.